Dusím sa. Dusím sa a nie je to preto, že by si ma držal pod krkom. Dusím sa žiaľom. Dusím sa hnevom, tým krikom, ktorý chcem zo seba pustiť do sveta, ale nedokážem stať ani z postele. Veď, to poznáš, nie? Pochybnosti o sebe, o tele, o tebe, o nás, o tom, čím sme boli, sme alebo vlastne nie sme. Nesmieš sa dotýkať mojich starých rán a nesmiej sa, keď mi vadí, ako nesie sa ulicami mesta ako také neviniatko. To nebol obviously. Nebol maskulne toxický, ale toxic na tom všetko bolo viac než dosť. Je noc a z balkóna pozorujem veľký voz. Wow. Bol si moja hviezda, priam slnko ako život na zemi, stal som sa na tebe závislý. Máte ma závislivým či zlým, ak mu neprajem len dobre, i tak som to všetko ja pokašľal už od začiatku. Prehľadal som Red Flags a preto dnes počúvam blues. Blúznim a ako by správny instagramový básnik povedal, blúdim tmou. Minuloročná zima bola len o niečo chladnejšie ako to niečo medzi nami posledné mesiace. A možno aj práve preto sa hábim priznať, že iba teba stále chcem, ale dvakrát do jednej rieky nestúpiš. A ty už si mal šancu spraviť ma mokrým, čiže je na čase sa osušiť a posunúť ďalej. Hej, mohli sme byť navždy, až dokým nepomreli, ale nevydalo. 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 Nevadí. Ďakujem.